Ahojte, moje meno je Erika a vítam vás pri mojom ďalšom videu, kde si vysvetlíme, čo je telovýchovná chvíľka, ako ju zostaviť a aký má vplyv na žiaka. Spontánna pohybová aktivita detí vychádza z ich samotných potrieb. Formuje telo dieťa nielen po motorickej, ale aj biologickej, sociálnej či psychickej stránke. Po nástupe detí do škôl ich pohybová aktivita rapidne klesá a taktiež sa znižuje ich vnútorná potreba hýbať sa. V súčasnej dobe ubúda prirodzený pohyb detí sa hýbať, či už je to vplyvom hektického spôsobu života, čiže aj na malé vzdialenosti sa presúvame autom, alebo je to pasívnou formou zábavy, či už pozeraním televízie, hraním počítačových hier, sledovanie videí a podobne. V škole trávi dieťa väčšinu svojho dňa. Úlohou školy a pedagógov je nielen vzdelávať, ale aj vychovávať. Okrem rodičov aj pedagógovia by mali pomáhať deťom vybudovať prirodzený záujem o pohyb. Ako náhle deti získajú správne pohybové návyky, je veľká pravdepodobnosť, že budú pretrvávať až do dospelosti. Takže poďme si vysvetliť, čo tá telovýchovná chvíľka vlastne je. Je to nejaká krátkodobá pohybová aktivita, ktorú môžeme vložiť do ktorejkoľvek vyučovacej hodiny s výnimkou telesnej výchovy. Spravidla má trvať nejaké 3 až 4 minúty a touto aktivitou kompenzujeme dlhodobé statické sedenie žiakov v škole. Telovýchovné chvíľky majú byť zamerané na preťažené a skrátené svaly a na aktiváciu ochabnutých svalov. Dôležitá je motivácia žiakov, preto odporúčame využívať rôzne básničky, pesničky, riekanky, ukazovačky, ktoré si v nasledujúcich videách aj ukážeme. Prechádzame k druhej kapitole a to je organizácia telovýchovnej chvíľky. Je veľmi dôležité, aby učiteľ vedel vystihnúť správnu chvíľku, kedy aplikovať túto telovýchovnú jednotku. Takými indikáciami je slabnúca pozornosť žiakov, ochabnuté držanie tela, strata záujmu a taktiež aj nastávajúca písomka. Telovýchovnú chvíľku je vhodné zaradiť aj do hodín, ktoré si vyžadujú vyššiu pozornosť žiaka, či už je to slovenský jazyk, matematika, anglický jazyk. Taktiež telovýchovnú chvíľku zaradzujeme do neskorších hodín, keďže dieťa má najvyššiu pozornosť z rána a časom vlastne tá krivka pozornosti klesá. Do telovýchovnej chvíľky volíme aktivity, ktoré môžu vykonávať všetci žiaci v triede súčasne, taktiež aktivity by nemali byť organizačne náročné. Je vhodné, ak učiteľ ukazuje cviky zrkadlovo k žiakom a zároveň reaguje na ich chyby a opravuje ich. Z toho dôvodu nie je vhodné, aby zo začiatku tieto telovýchovné chvíľky viedol žiak. Presúvame sa ďalej a to na zameranie telovýchovnej chvíľky. Povieme si, na čo majú byť zamerané a ako ich zostaviť. Dôležité je naťahovať skrátené svaly, na čo nám slúžia naťahovacie cvičenia, posilňovať ochabnuté svaly pomocou posilňovacích cvičení a veľmi dôležité je dopriať telu aj relax pomocou relaxačných cvičení. Naťahovacie svalové cvičenia nám slúžia na zahriatie svalových skupín a uvoľnenie kĺbov. Pomocou týchto cvičení sa snažíme natiahnuť sval do jeho pôvodnej dĺžky a taktiež ho zbaviť napätia. Pohyby sú pomalé, prevádzame ich až do krajnej polohy. Ak máme na telovýchovnú chvíľku viac času, tak v tejto krajnej polohe chvíľku zotrváme a predýchame. Posilňovacie cvičenia slúžia na vyrovnanie svalových disbalancií, ktoré vznikajú počas toho dlhodobého statického sedenia. Sústredíme sa hlavne na hlboké chrbtové svaly. Pri dlhšej telovýchovnej chvíľke cviky pomaly sťažujeme, s výdychom ideme do krajnej polohy, s nadýchom sa vraciame späť do východiskovej polohy. Pri kratšej telovýchovnej chvíľke využívame energetické cviky, ktoré prevádzame v rytme. Cieľom relaxačných cvičení je zbaviť telo napätia a obnoviť vyčerpané zdroje energie. Zväčšuje sa schopnosť sebaovládania a sústredenia. Pri vyberaní cvikov musíme však dávať pozor na to, aby telovýchovná chvíľka neunavila žiaka, či už jej obsahom alebo trvaním. A prechádzame k poslednej časti a to je samotný význam telovýchovnej chvíľky. Telovýchovná chvíľka vplýva na celý organizmus žiaka. Primárne slúži na odstránenie únavy, vzbudenie záujmu, relaxáciu, taktiež podporuje vzťah k pravidelnej a správnej pohybovej aktivite a kompenzuje jednostrannú fyzickú a psychickú záťaž žiaka. Dnes však mnohé neurovedecké výskumy poukazujú na to, že krátka fyzická aktivita podporuje výkonné funkcie žiaka, či už je to pracovná pamäť, schopnosť rýchlejšie riešiť problémy, rozvíjať abstraktné myslenie a podobne. Fyzickou aktivitou taktiež zlepšujeme aj metakogníciu, čo je schopnosť rýchlejšie reagovať, podporuje kreativitu a taktiež zefektívňuje učenie.
Telovýchovná chvíľka nielenže má pozitívny vplyv na centrálnu nervovú sústavu, ale taktiež zlepšuje aj koncentráciu žiakov. Samotným cvičením sa dieťa pripravuje na vyučovanie. Po telovýchovnej chvíľke sú deti viacej zvedavejšie, lepšie počúvajú, dokážu sa lepšie sústrediť na písomku a taktiež sú aktívnejšie. Pohybová skúsenosť je prenosná aj do skúsenosti psychologickej, čiže žiak si samotným pohybom trénuje svoju predstavivosť, obrazotvornosť, taktiež aj fantáziu. Tak, došli sme do konca. Verím, že ak si ešte ukážeme nejaké príklady na telovýchovné chvíľky, tak ich budú využívať nielen pedagógovia počas vyučovania, ale aj rodičia doma, keď budú vidieť, že ich dieťa dlhodobo sedí pri písaní úloh alebo leží pri pozeraní televízie a podobne. Bolo na dnes odo mňa všetko, ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu, kde si povieme niečo o správnom držaní tela.